Ja som očistil, ale zbytočne nedalo mi to. Doma sa mi nechcelo zostať. Tak som si zase vybehol na chvíľku von, 5 stupňov vonku. Kolo stále super. Pedál nevrzga, sem to vyčistil, tak asi tam bolo naozaj len bordel. Čo mi trošku vadí, je radenie, keď proste preraďujem vyššie, tak dosť to tak doslova, že buchne. Tá reta sa tam doslova, že skočí. Je to asi o zvyku, neviem, predtým som mal bicykel s deorkom vpredu aj vzadu a neprišlo mi to až také agresívne, ale nevadí. Asi je to iba o zvyku. V kotúči niečo cinka, asi niečo v platničke, nejaký bordel po včerajšku. Netuším, dojazd. Dobíjal som ju od kúpy, takže ukazuje mi 70% a dojazd 17 km, čo je samozrejme blbosť. Pri 900 baterke je to kravina. Výlet 17 km mám zatiaľ na tom, takže nič extra. 76 minút, a však plus prestávky si dávam, takže to je fajn. Jednu vec, ktorú som si na tomto všimol, uvidíme zajtra, keď sa k tomu dostanem, je to, že keď som prišiel do pivnice a chcel som bicykel zapnúť, tak mi to proste nešlo. Držal som tlačítko, zapnúť, nešlo mi to. Musel som pripojiť kábel na baterku, zapol som to a odpojil som ho. Či tam je nejaký tvrdý spánok alebo čo, netuším, uvidíme, zistíme zajtra. Tam bolo niečo, že automatické vypnutie po 5 minútach, tak to som vypol a uvidíme zajtra, jak bude. Či to pomohlo, nepomohlo. Keď áno, tak akože z jednej stránky fajn, z druhej stránky blbosť. Keby som niekde v horách prespal alebo čo, tak to nenakopnem. Kravina. Západ slnka. Tam vzadu vrtulky. Neviem, či budú vidieť asi na Rakúska. Mám trošku. Ja. Tých tam majú kopec. My tu máme koľko? 5? 4 sú na Cerové a ešte niekde sa mi zdá. No a tu je vysoká. No, natáčam to na Xiaomi Mi 11 Ultra. Dobrý telefón. Takže vyčím ďalej.